Čaute ľudia, moje meno je Exploited a vítam vás u ďalšieho denného pogu. Včera ma Matúš tu nechal samého doma, pretože šiel na Fashion Week do Bratislavy a ja som sa nudila, tak som si upratal celý šatník. Pozrite, jak to parádne vyzerá. Parádička, ja sa tam vrátim. Je to tam? A dokonca, to nie je všetko, som si pretriedil všetky veci tutok. Uspravil som si snapbacky, veci som si potriedil podľa niečoho, mal som v tom nejaký systém, už som zabudol aký, takže to bude asi zbytočné. Ale mám tu poriadok, asi prvý raz v živote mám v izbe poriadok. Takže Matúš by asi mal odchádzať na večer častejšie. A Matúš je už vedľa. Matúš, ukáž, aký máš poriadok. A to mám bordel, pretože si mi ho spravil ty. Jasné. Ja chodím do Matúšovej izby robiť bordel. Presne, ty si upravíš svoje a moje robíš bordel. Ja mám vždycky takú musím dodržať yin a yang, normálne sinusoidu. Raz je niečo dobre upratané a potom musí niečo vedľa byť rozhádzané. Presne tak. A dnes máme s Matúšom iba jednu prednášku. Ja mám konkrétne nejaké dejiny jazyka alebo niečo podobné. Za chvíľu tam idem. Jednu? Job, ty máš viac? Ako? Tak Matúš je do 6. v noci v škole. Ja nie. Tak v pohode, to mi vyhovuje. Takže dneska mám jednu prednášku, potom mám jedno stretnutie, potom idem do Trenčína. No a potom sa vrátim a ešte chceme pre vás točiť jedno video. A bude to fakt pecka. Sľubujem. OK, takže sa vidíme z prednášky alebo whatever. Už sme pred školou a keďže bolo plné parkovisko, zaparkovali sme na mieste pre pedagógov. Dúfam, že sa to nejak neskomplikuje, ale pokiaľ nie, tak som odteraz pedagóg. Čo ty na to? Ja tiež. Môže byť. Paráda. Už máme po prednáške, prednešok som skončil, stojím pri nejakej kaviarni a za pár minút tu mám stretnutie s Jankom Pisoňom z kapely Z očí v oči. Ja som zvedavý. Možno vám niečo spolu nahráme do tohto vlogu a ohlasím sa vám potom. Ahoj. Vyzerám trocha jak Šeherezada v tomto. Som Šeherezada, ešte mi chýba Onur. Ale práve som sa vrátil zo stredka s tým Jánom, čo som vám hovoril. Jano vládne, Jano káže, a idem na vlak do Trenčína a bolo to hrozne super. Najskôr som myslel, že vám s ním niečo natočím, ale potom som si povedal, že nebudem kážiť tú príjemnú priateľskú atmosféru. Hej, to bolo asi jedno z najpríjemnejších stretnutí vôbec, pretože sme kecali o takých normálnych veciach a dohodli sme sa, že by som mohol niečo vyskúšať, mohol by som ísť na ich turné, respektíve tam niečo aj točiť, niečo ako z Rock for People a taktiež na Top Feste a tak proste riešili sme také akcie s hudbou, kde by som mohol byť, mohol by som si tam niečo točiť a bolo by to mega. Takže úplne super veci. Už som si vybavil nejaké tie trička Z očí v oči, chápete? Fanúšik, že? Fangirling, tak ja som tam takto došiel, normálne som sa rozplakal, nesrandujem. Bolo to super, fakt dobrý týpek. A navyše, mám na neho kontakt, bavili sme sa aj o rádiu a minimálne on, možno vybavíme aj niekoho iného zo Z očí v oči, tak prídu do rádia. Ešte sa dohodneme bližšie kedy, ale už mi to slúbil, takže bude v rádiu. Môžete sa na to tešiť. Neviem, kedy to zrovna bude, neviem, kedy budú mať oni čas, neviem, kedy to proste spustíme takým tým štýlom, že si tam budeme môcť volať už hosti, ale bude to pecká. Už som s Momou a Momo mi písala, že má zlú náladu, že má zlý deň a čo lepšie na zlepšenie dňa ako kinderka. On mi doniesol 5 kinderiek, pretože v každom piatom je mimoň. Tam bolo napísané v obchode, že jedno kinderko z 5 obsahuje mimoňa. Tak som si povedal, že keď ich vezmem 5, tak tam logicky musí jeden byť, a keď nebude, tak to budem reklamovať. OK, takže ideme spraviť profesionálny unboxing kinderiek. Rýchlo to. Máš tam profesionálne zábery. Serná čokoládu, tu zješ potom. Ja ju nebudem Budeš jesť, ja jesť. chudnem. Počkaj, najprv všetky otvorím. OK. Už máme odbalené, mama už otvára kinderka. OK, poďme na to, hľadáme mimoňu. Je tam... Skateboard. Shit. Nič. Teraz ďalší. Keď nebude ani jeden, tak sa budem smiať. Ja sa zastrelím. Pôjdeš kúpiť ďalších 5, vieš?
To sa chvíľu tvárilo ako mimo. Tak, úplne. Toto bude on, lebo to sa ťažko otvára. Mimoň. Ja to hovorila. Mega. Na nejakom podstavci. To je jedno osar na postave, ukáž ho. Bože, to je fešák. To je upíry mimoň. Ďalší. Ne. To je ten istý. Máme dva rovnaké. Každý máme jedného. Super. Relationship goals. Oh. A toto je niečo malé. Malý mimoň, dieťa. Nie. Tam je mimoň. Ja som to hovoril. Traja mimoň. Pozrite sa, ako má skvelú náladu. A čo k tomu stačilo? Toľko čokolády a toľko mimoňov. Tak pomohlo. A ako si spokojná s našim mimoňským osadenstvom? Super. Aha. Tento je frajer, pretože má skateboard. Tento To je frajer, lebo... Čakajte. Počkajte. Bez mozgu. Nič nepoviem. Paráda. Aby toho nebolo málo, tak mama vymyslela všetkým mým... O bože, tento sa roztiekol. Ale ostatní majú bazény. Čiže to bacha, utri to rýchlo. Počkaj, tento je spokojný, pozri sa, jemu to je Vidíš jedno. to po tebe tiecť. OK. Naše loďky dopadli jak Titanic. Všetky sa roztopili a potopili. Hej ľudia, ja sa hanbím za ňo, ja už s ním nikam nejdem. Tuto. Jedna ruka, jednou rukou. Druhou rukou sa teda iba tak kývam, že ahoj, poď von. Ty mi iba tak podporuje. Prestaň fúkať. OK. Či by to jemne bez mojho pomoci. Nie, stop. Ja teraz si kopnem do stola. Ja som si kopol do stola. Tak to ti nabok. Už to natočil. Chápeš? Celý čas to tu úplne precízne a ja si kopnem do stola. Už som doma, je tu aj Matúš, akurát si robíme večeru. Ja som zmokol, takže som bez trička, všetko sa mi suší a dnešok považujem za úžasný deň. Podľa mňa to bol na hovno deň. Prečo? Pretože Som ti to chýbal, bol že? Od obeda až do noci v škole a furt chrčalo a pršalo a bolo nakok. Ale mal som dobrý pokec s jedným učiteľom z audiovizuálnej tvorby. Hej, ja som mal hrozne dobrú prednášku včera. Neviem, či to nebol on, pretože nám hádzal všetky cukríky, keď sme niečo povedali dobre. To fakt? Hej. To možno bolo, no ja som mal také, bol strašný frajer. To bolo mega prednáška včera, to bola prvá prednáška, ktorá ma vyslovene nenudila. Hej, ten domov, a potom sme sa učili všetky také veci filmové, ktoré už som vedel. A premiéry, také základné katy a blbosti, všetko už som vedel. Tak povedal, že potom na ďalšiu hodinu mám prísť doniesť ukázať nejaké videá. A že budem chodiť k nejakému jeho kolegovi na After Effects. Mega, ja chcem. Oh, damn. Dámy a páni, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ áno, hoďte opäť like, pokiaľ nie, tak si ho opäť naserte, tak to bývalo zvykom kedysi. A my s Matúšom ideme ešte natáčať video a ja mám pripravené mega veci, čo tam budeme robiť, takže dúfam, že sa to podarí, pretože to môže byť hrozná vecka. No dneska idem natáčať, ja som od unavený. Zabite ma. OK. Smrdí jak pravda. Neviem, či smrdíš jak pravda, ale Ty smrdíš viacej, všetci to vieme. ja smrdím viac jak pravda. Ja smrdím ako pravda a ako úprimnosť a ako dobrá vôľa a ešte neviem, aký si hodím kompliment. OK, tu už je všetko. Majte sa. Nejdem to zdvíhať. Majte sa, fanta.